Poznáme tú profesiu, vieme ju pomenovať, hej? A poznáte, áno. Šárka dobre. Mendelejevová. To by vám pristalo. Ja skúsim Marcelovú úvahu, či súvisí akokoľvek Šárkina profesia s gastronómiou. Súvisí s gastronómiou. Ja. Tak ja som zhorel. Perfektné. Súvisí to s takzvanou sladkou gastronómiou. Áno. Hovoríme o tabulkách čokolády. Áno, hovoríme. Tak sa tam dokríkajme nejak. Hej. Dobre, opýtaj sa somarinami. Ten najvyšší level, v podstate taký čokoládový Michelin, je master šokolatier. Šokolatier, lebo čo, áno. V Ivánke pri Dunaji je výrobca čokolády, ktorý sa dodáva aj napríklad na britský kráľovský dvor. Tíha. A ten má titul master šokolatier. No, zásadná otázka, Šárka, znie. Prinesli ste nám darček. Tabuľkovo nám to vychádza, že... Neprinesla. Darčeky nebudú. Nie? Dobre, ideš nie. Ty. Páči sa vám Mišo? Jo. Čo je za mňa? Nie. A kývala, že áno. Ja odpovedám. Musí, lebo je v telke. Chceli by ste niekedy v budúcnosti... Páči, ste prvá. Vlado vie, čo je pre Šárku. Vážne. Páči. No, čo daj, s tým? Daj na čo seba. Čo s tým? To je isté, nie. Páčim sa vám. Áno. Existuje čokoláda z dreva? Asi nie, čo? To bol pohľad. Dobre. Ja bych chcela dodať, že áno, ale... Počúvajte. Áno! Chceli by ste niekedy v budúcnosti pracovať na vysokozdvižnom vozíku? Áno. Áno. Dobre. Ale rozšaťka. Dobre. Drž si to, hovorí ti áno. Dobre. Mohli by ste mi prosím vás povedať PIN k svojej karte? Áno. Jasno. Ja som ho zapomňal minulý týden, takže... Ja ho viem. Ja ho viem. Dobre, čiže píšem si 4. Dobre, no, skúste, no, Marcel, tak poďte. Ja len dúfam, že to tak bude, lebo nakonec... Vlado nejak ľahko nám to púšťa. Áno, púšťa, lebo on si potom on vychutnáva. Teší, keď to nebude ono. V ňom už buble takéto vnútorné šampanské. Buble. Alebo žinčica. Vlado jedno, buble. Druhé. Vlado buble. Charakter bublania je značne odlišný, hej? Vnútorná žinčica, buble tak, že máš kropaje na čele. Hej, to je to iné trochu. Lenka, pracujete teda s čokoládou. Šárka. Lenka, Šárka, pardon. Lenku si škrtni. Prepáčte, som o riadok nižšie. Teraz, keď sa opýtam, páči sa vám Marcel? Nie. Šárka, ospravedlňujem už sa. Už nie. Môžeme vašu profesiu popísať rovnako týmto francúzskym slovom? Akým? Šokolatier? Nie. Super, ale sme v čokoláde, dobre, je to jedno. Dobre. Netrápim sa. Hlavná vec, že som sa pýtal na vysokozdvižný vozík. Vládko, je to v poriadku, ja sa netrápim. Vieme, tak že je to cukrátka, čokoláda, no. To znamená, že už sme ju zahnali do žiara. Áno, dobre. Michal, ideš.